V lekárni je potrebné zakúpiť si jedno balenie Differelin, jednu 2 ml striekačku, jednu ihlu na riedenie a jednu ihlu na podkožné vpichnutie. Následne si balenie otvoríte a vyberiete si 2 ampulky s práškom a jednu ampulku na riedenie. Obaly si postupne otvoríte odstránením žltého plastu na ampulkách s práškom a na vrchu ampulky s roztokom nájdete malú bodku, v ktorej zatlačíte na hrdlo tejto sklenenej ampulky tak, aby sa oddelilo od zvyšku a môžete roztok použiť. Ako prvé si odbalíte hrubšiu ihlu na riedenie, ktorá má fialovú farbu. Farba môže byť aj iná. Na ihle ponecháte ochranný kryt a spojíte ju spolu so striekačkou. Následne plastový ochranný kryt odstránite a môžete ihlu použiť na riedenie. Ihlu vložíte do tekutého roztoku a vytiahnete celú tekutinu. Môžete ihlu nahnúť tak, aby sa vám roztok podarilo vybrať celý. Nevadí, ak tam zostane malá bublinka. Následne vytlačíte prebytočný vzduch, tak ako vidíte na videu. Takto natiahnutú ihlu vložíte do ampulky s práškom cez stredovú gumu a vytlačíte do nej celú tekutinu. Následne s ampulkou jemne pohrkate, aby sa prášok rozriedil. Potom vytiahnete celú rozriedenú tekutinu s práškom a na konci môžete ampulku aj ihlu trochu nahnúť, aby sa vám podarilo vybrať celú tekutinu. Ihlu následne vytiahnete a pokračujete rovnakým krokom do druhej ampulky s práškom. Vložíte ihlu a vytlačíte celú tekutinu. Následne s ampulkou zatrasiete, aby sa prášok rozriedil. Pokračujete rovnako ako pri prvej ampulke s práškom, takže vytiahnete celú tekutinu. Taktiež môžete ampulku nahnúť, tak aby sa vám podarilo vytiahnuť všetku tekutinu a na dne zostali ak tak iba malé bublinky. Ihlu následne vytiahnete z ampulky s práškom a hrot ihly vrátite naspäť do obalu, až potom ju oddelíte od striekačky. Opäť vytlačíte prebytočný vzduch zo striekačky a nasadíte novo odbalený hrot na vpichnutie do podbrúška. Následne si na podbrúšku vydezinfikujete malú časť kože, kožu nariasite a vpichnete do nej podkožnú ihlu.